Vy máte Valesu, vy máte papeža a podľa toho, akým tempom napredujete, budúcnosť môže byť aj vibroterapia ako produkt poľskej spoločnosti alebo Poľska. Volám sa Ivan Uhér, učím na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Pracujem ako docent, učím výživu a fyziológiu športu, zaoberám sa životným štýlom a kvalitou života. Do Poľska som prišiel s cieľom rozšíriť spoluprácu v oblasti vibroterapie, ktorá ma oslovila. Ide to v súlade s mojím konceptom pohľadu na realitu, na životný štýl a kvalitu života, kde vibroterapia má svoje opodstatnenie pri zlepšení kvality života jedinca. Vibroterapia môže pomôcť jedincovi dostať sa do rovnováhy, biopsychosociálnej rovnováhy, s tým, že tá vibroterapia dá jedinca do objektívneho, nie do subjektívneho pohľadu, kde subjektívny pohľad je myseľ a objektívny pohľad je cítenie svojho organizmu. To znamená, že ten jedinec, keď bude cítiť viac objektívne ako subjektívne, bude robiť lepšie rozhodnutia v živote a tým skvalitní svoj život. S vibroterapiou som sa stretol na konferencii v Košiciach, ktorá bola v apríli minulého roku, kde ma to zaujalo. A posledný rok sa venujem tejto problematike. Napísal som niekoľko článkov, ktoré boli publikované v zahraničí. Študujem to preto, lebo táto problematika, alebo tento koncept ma oslovil.